Čauko, čauko, hlási sa Max Tatarka. Je 10. decembra 2045 a ja vám ukážem niečo naozaj divné. Dnes mi do inboxu pristalo toto video a kámo, je to fakt, že desivé. Veď pozrite sa sami. Videli ste to tam aj vy? Podľa všetkého som to ja, s malým bačom, ako vstupujeme do nejakého portálu. Viete, čo je na tom ale najzvláštnejšie? Je to ako keby som pozeral nové sci-fi z Netflixu, kde hrám hlavnú úlohu. No s jedným malým háčikom. Nikdy som taký film nenakrútil. Pre tých menej chápavých. Tam, kde by mala byť v mojej pamäti spomienka na túto epickú scénu, je holé nič. Okrem nepodstatného faktu, že je to totálne cringe. Z toho cítiť nejaké varovanie. Video sa zjavilo v mojom inboxe ako blesk z jasného neba. Žiadny odosielateľ, žiadny text. Je to ako záhada bez indície. Tento blog nahrávam ako poistku, ak náhodou zmiznem alebo niečo horšie. Toto môže byť jediné, čo po mne ostane. Ak ste niekto videli podobnú creepypastu, alebo počuli nejakú historku, dajte mi vedieť. Zdá sa, že sme narazili na niečo fakt obrovské.